Nie, až by tak. Soby plus 371, poďme zachu, máme 25 000 možno. Ideme na to. Dobre. Držme lobby, či pušu niečo. Jeden by mohli zrobiť bordel von. A my by sme mohli byť čakať v lobby. A keď pušne nám rampu, tak zabijeme rampu a ideme na rampu. Dropneš mi žel ten smoke potom? Či ti pingnem? Čo to? Poď sem, token, kam ide? Jeden ide robiť vonka! Bordel! Dobre. Dobre, dík. Ty má už... Bežte rampu asi, chalani. Musíte ísť, odísť traja vonku teraz. Poďte. Poď. Budú rýchlo v outside, hej bacha. Pingla. Za Vonka flashom. boli dvaja potom. Len ti za chvíľa. Dvaja double. Ešte jeden. Sklási. Okna. Pekne. Si robil bordel? OK. Token spravil bordel vonku, ja kokot. Budem to zasmoknúť. Tabakový zažet. Token. Token si objednal kebab na nervy. Zamutoval sa, zabudol na to. Heaven má máličkou, jak môžete hodit hečku na Heaven, tak to máme frak. Heaven? Sorry, želo. Heaven má 0. Môže pušovať rádio. Pušol smoke. Ja som Ty kokon to dolakol. Heaven last. 0. Pekne. Ja som s ním tam mu dal pusu v tom smoku, sa mi vidí, no. Ja tiež. Oblizovačka. A na budúce počkajte, kým tie smoky dopadnú. Radek, ani neskúšaj, ty krysa skurvená. To viem ja rýchlejšie, hoď mi ho sem. MK, ja ti ukážem, jak sa to smokuje. Jak si hodil? Poď mi ho hodiť, poďme. Prosím. Prosím, bolo. Garáž jeden. Garáž kautka. Ešte jeden, za smokom, garáži, napravo. Skočil do venty. To je kokot. Keď skočil do venty, poťačko. Bežia. Napravo v garáži, staré. Pôjde ti secret, ale ak skočil do venty, nie? Ja zabijem toho. Už je tam. V garáži. V garáži, Kde si? napravo. Dobre, smokujem main. Pikuje smoke. A idem zo zadu. Čo za to? Kde má hlavu? 21 v jednom? 22 v jednom. Kde má hlavu tá kokocinka? Čo ti jebe? Ja mám bodku cross, chápeš to? To čo bolo? Čudné. Nebolo to čudné? To mala byť hlava na 100%. Koľko je to moja flaška? Neviem, nemá to ani liter. Radek má, drží od toho dať 24 mesačný resub. No dávaj ho ináč, končíš. Poďme za červenú. Main jeden. Je by mal byť main. Main je jeden. Garáži? Ale v tom vonkajšom, hej. Resmokli dvere. Žolo, počkaj, nachystaj sa to flashnem. Jeden je pri breaka. Vonkajší vlny a ja som dole, kalan. Tu nemá, aj. Máme heaven. Jeden heaven. Jeden heaven. Garáž dead. Garáž. Heaven last. Last heaven, nie? Heaven stále.
Hej. Dole? Do piče chodí, ja nemôžem plantovať, kde ste kurva, poďte za mnou, do piče! Tam bojujem! O život! Had. Kurva! Boju, ne? Bojovník, myši. Čo sa papá? Vieš čo? To si fakt nevydržal akože sa nájsť po hre? To ja som ani nechcel, to mi Kaja doniesla. Že aj, takže to ideš na silu. Zrazu sa to toasty objavili, tak nedaj si, chápeš? Spavli, hej. Máš tam smoke. Nemám, hoďím. Necháme mne mať. Pušol. Choďte do piče. Zecne mi kokot. Ešte jeden secret. Jeden náčko, jeden náčko. Makala. Sajte. Makala. Dobre? Pír? Dobre. Tak to je vôbec ráno. Skôr ťa utráčim. Kokot, ja som mal Ty čo na robíš? Čo si musel nalepiť to hečko do lačku, či čo? Ja som chcel ten smok rozbíjať, to vieš. Ale ten kokot proste pušne smok pekne tou, keď si refrak. Aha. On tam otočil chrbtom. Nevyprávaj, keď žereš, proste, ja fakt, lebo ti najebem normálne. To si ja ti minulé robil. Nechutné Hovorím, ako že kokot. sa otočil chrbtom, lebo som si myslel, že ty mi to pozeráš. To si myslel aj Žolík, že ju to pozrel, keď videl to hečko. Ja som dal hečko. Robíš dvere? Dá sa? Ešte jeden main. Garáž. Naľavo je na Kautka. unika. Minus vypo na rampe. Berem bombu a idem dať tebou, Fír. Musím to nejako chytiť. Jeden bol na unime. Minus. Pekne. Chápu to. Hezky. Nice. Trulo, čau. Čau, Trulovica. Jo, Ako tí práve Češi 7. Dohrali. 5-0. Sú piči. Ja keby šiel do tretí šli. Čakal, že dajú aspoň gól. Slovensko, nová hokejová veľmi. 23 je state of play, môžeme pozrieť asi, no. Pišo dal dobrý ticket. Ticket som dal dobrý, 60 na čekov. Dobrý, no. Investovanie. Smok. Jeden pušil, had pušil. Dobre, dvaja sú nahoru, dvaja sú na Ačku, dobre? Po tebe, poďte rampu. Jeden Poď pri rampu, vente a jeden na unime. poďte rampu, poďte Idem, rampu. musel zhodiť pre bombu. Môže tam byť vzadu už, ale. Ja som dole. Flešnem. Poďte spolu. Single už. Nevidím. Single dory. Smokem singlače, hej? Alebo nie. Takem double. Single. Spod hevno by ti nemali ísť. Budú tam obidvaja. Rampa čistá. Jeden double. Dvaja asi. Môže byť okno. Okno, tak nepio. Koľko je litrová tá tvoja taška, čo máš na šope? Koľko je litrová tá taška, čo mám na šope? Kamarátko. Nečituje tvoj kľud? Nenapúšťal som mu ešte nikdy. Jako? Keď sa nečituje kľud, Že? Dve hry, dva kľudy. Smoke. Vnútro? Neviem, jak to mám vedieť do piči. Sora, smoko. Berem bombu, idem a... Už vybehol za červenou, išiel naspäť do... Ačka čisté. Takže z main mám podľa. Dobrý molotov. Môže byť, dobrý, že? Heaven. Kúkaš Heaven? Ja musel vedieť, ako slepnúť. na rampe je ten pes.
Krisa? Aj, Ide rampu. kempená kurva. Ale žal má. Asi. Ono single, bacha, single. To je spawn. Nemám. Viču! Je tam. Okay. Piču! To sa hovorí. Ja to chápem, ale nemám to odkiaľ vedieť, chalani. Normálne tá taška do fitka, robíš to takéto veľké asi? Na šírku, koľko to môže mať Češ? Koľko má tá taška? 50 cm? 60? Na tom Ačku im to celkom tečie. Hej no. Má niekto od kód na svoj cross? Vykričný cross. Máš tam aj ten čierny, čo používam, aj tento červený. A spravíme ešte nejaký OG cross. Budeme meniť 3 crossy do kolečka. Som vo vente. Ja na Môžete ísť dole niekto? Aha, A ja, poď. jeden bude rampa. Smúkne pravú stranu, poď. Rampa. Jeden je CT, pôjde rampu. haló. Pekne. Easy. Ste vypo? Nie. Nie. Nevidel si tu niekoho v sandaloch a s ponožkami? To má dobrú hru, 0-9. Taký nick, ty kokot má. On je zo Somálska. Asi je hladný alebo niečo. Zipo, ahoj, díky za follow, kamaráde. Zase dve hry takéto, čo ti jebe, stíhame ešte jednu, či nestíhame? Alebo ideme gambliť už. Ten musí mať také nervy, ja som tam održil chrbátom. Choď do piče! Somálec! Pred unimom, dole, na sajte, pred unimom. A on je na streche, ten kominár vyjebaný, čo tam robí? Vonkajšia strecha. Pušol unimu. Unime. Jeden had. Takže? Poďa. Genji, odhadol som. Jeden bol rampa. Ahoj, ďakujem pekne. Okej, had. Chlieb. Pozor na main. Had. Vy. Akurát som ho s ním rozprával, vybehne von a dá mi jednotku s diglom, ten kokot. Poď Fir, máš milióny. Milionáris. A ty máš? Čiže mám, ale tebe to už pôjde do minusu. Chápeš? Do plusu. Do reality ti to pôjde. No. Čo tam robíš v tých dverách? Sú jebie. To je pekolo. Sú, no. No to sú opice, fakt. Na unime. Poďme ho dokúchať kokota, jak negra. Je dvere. Je side. Dvere? Ale musí mi dať tú jednotku, kokot, musí. To už sa nedá prehrať? Nedá, tebe jebe. Ty kokos. Bí, predaj. Do nuly. Prásnica, tvoja mama. Jo? A niečo, že nikoho nepíšu.
Pipa tam je. Dobíva. Na unime jeden. Počúvaj, keby nejaká skurvená krysa mi nehodila bombu predtým, jak jem do dverí, by som sa nemusel otáčať. Kto to bol? Jaká kurva z vás mi hodila bombu? Povedzte mi. MG, ty krysa? Krysácka, skurvená? Buzerant. Keby som sa nemusel otáčať a vyhadzovať bombu, aby ju nevideli, tak ich zabijem obidvoch. Takzvaná žolo do ty krysa, skurvená? Nie, ja som bol odzadu, som... Čo tá rampa? Som ale zas vyjebaný. Main. Ten čo mal 0,10? Ja tak to vykvičil. Za tebou! Dole rampa. Si hluchý? Choď von. Aha. Pod hernom beží rampu. To keď nerozumieš jednej veci, že my počúvame Discord, lebo tu bavíme, ty nás nepočuješ. A ty keď prieskáš, tak my nepočujeme hru, lebo my nemáme do piči, chápeš to? Že na 1000% volím CS-ko. Dobre, ale Zafírom dúpal a ja som mu povedal, že za ním. To je celé. To len sa diskutuje, to je ťažko. Ale mal pravdu, ale. Má pravdu, to je druhá vec. Ty máš doma aj bystré uši. Ja počujem, čo ich bája. Bystro uší token. Idem main asi. Poďte dve na rampu, jeden sa mnou na rampu ešte. Idem rampu. Nie, chod sám. Tam? Nie, on pôjdu hačko, vyjebu brevere a pôjdu hačko. Veď von. Treba ešte mod. Choď. Rampa. Outside, Veľa. Outside. Vonok. Ešte. Na rambe. Dobíva. To som sa vrátil takto pocinka. A už je B? Nie, Ešte není, ale... Môžu ísť začko. Na rambe. Môžu ísť začko. Šli heaven na mnou. Jo, otvoril dvere. Dobre, žolo. Dolo. A aj druhý tam bude. Z heavena. Môže byť main. Skočil na očku. Zelený. Ja si myslím, že je hard. Máš molík, máš nade. Až. Aha, tak nie. To ja som ho počul dupnúť v hade. V húde? Forsovica? Čo napísal? Poďme Ečka vonok. Poďme Eko. Eko a Hečka vonok poďme. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Throwing smoke. Grenade out. Hore! Za červenou, neviem, dáme ten žltý, ale je to podvraťák. U nás. Silo toľko. Želo, ty nám povieš, že máme ísť von a ty toto spravíš, ty krysa skurvená? Skurvisinská? Pekne, Žolo. Vieš čo, drž piču. Pekne, Žolko! Pekne si nás predal všetkých! Rest, si kokot, keď vyjebali dvere, tak kde som mal ísť? Asi. Však si povedal, že von? Ideme. Tak sme išli von. Ja som tam hodil hečko. Áno, tak ale ja som to hneď zvrtol na dvere, keď vyjebali tam hečko. Chápeš? Čeping to nada. Dolník, ďakujem. Memphis, ďakujem. Peš. Toto sa už nedá prehrať? Nedá. Držu limit. Ešte vonku. Hore. Please help. Ale piču, červená už ti vybehol. Do piči. Púšťam rampu, idem dole. Jem dvere. Vyšiel dvere. Na sajte. Na sajte jeden. Je veľmi na pizzu situácia. Poďte na main. Od tebou bude potom jeden. Tebe, jak sa boja, ty kokot. Bojkovia. Čo sa držíte ako kokoti, vy ste čas pušli si vonok, či čo si neskapali vy kokoti dvaja? Ticho, nehráň. Potom si povieme rekapituláciu. No, že to si povieme, vy retardi dvaja.
To mi povedz tú rekapituláciu, že za 10 sekúnd ste mŕtvi, za CTčka. Do piči. Dostal som jednotku. Ale kde? Lebo to Ja som keď jednu povedal, nazval. že hore silo a typek za červenou. Ale bola aj hore na sile. Bože môj. Dobre, vypoď ďalšie kolo asi. Nemáš tak okolo 28? Mal som 29 500. Ale bohužiaľ. Vonok zase niečo. To je piču, Von, som tam niečo? malec. Dostal hit. Rampa a lobby. Jo. Man. Panič, idem dole. Jeden z hatu vybehol. Heaven. Ja som jeblý! Sme nevideli toto. Čo ti jebe? Čiže ale prečo sa zastaví a začne hento robiť? Videl si toho kokota? Čo ti jebe? On ide normálne rovno a zrazu že... Dozadu dopredu, normálne jak kokot. Čo to vôbec malo byť? To nejak zvrtáva tu nám. Možno sa prestane pušovať furt a dáme to. Dobre, Monok. Berem main. Choďte niekto na had. Idem. Let's go. Na jeden choďte heaven, na jeden rampa. Palím dvere. Rozkaz, Ja na kamarát. rampu. Ja palím dvere. Jasne. Mám. Prešiel podľa mňa, už je za červenou. Throwing fire. Dva rampa. Even mŕtvý? Či Silo? Je na sile, či není? Mŕtvý, Ten lobby. do piči. Počúvaš, Jeden strecha. kokot? Dobre, dobre. Jeden streka. Uistujem informácie. Jeden had. Vonok clear, vyzerá to tak. Grenade out. Na sile možno? Začnem Skáče silo. niečo? Strecha? Strecha silo možno. Kúkam Silo, kúkam Silo. Jeden vyšiel dvere, Žolo. Čo je ty tu? Vyskočil hore. A 10 na rampe. Last 10, last 10. 10 má. Má bombu. Ideme. Na rampe. Môže ísť heaven. Incendiary out. Kde bol? Čo bolo? Ja som mu ten molotov musel, to prečo hneď zhorel, ale... Zhorel je ňaňa. To nebudú dneska 3 výhry po sebe, že nie? Toto je Viete druhé hodiť? cesko, či tretie? Druhé? Ako tretie už asi nepôjdeme. To muselo byť extra rýchlenejšie, že Musíme to na takto hrať, gambling. iba jeden nech je rampu. Na info, vieš, my potom stiahneme všetci. Ja mi nebaví pušovať Pardon. ten vonok. Ale Ako? nečakajú nikdy. Nečakajú nikdy, no. Ani len Prejebali 5 kôl. Nečakajú nikdy a 5 kôl si Keď to smoke. odovzdal, ty krysa. Throwing smoke. Tento smoke. Jeden dvere. Vyber, kde to pozeráš, kamo? MK. Ja ťa zajebem, fakt. Piča, na rampe. Had. Toľko, aby ťa priebal. Ja som kokot. Ja som slabý. Rampa jeden. Smoke. Vonok. Throwing Oni si flashbang. smokli rampu. Throwing fire. Má tak dobrú pozičku. Dvere. Lobby 2. Sťahujem z rampy. Idem na heaven. Sláčko. Pekne. Jeden by mal byť vonku ešte stále. A neviem kde. Single, vedľa venty. Dva single. Dva single. Celý čas bol vonku, chápeš to? A bál sa ma píknúť, lebo sa To bál. keď je tam res, tak nechod tam. Nemusíme takto pušovať ten main. Choď hore. A MK, prečo mi vybehne had, keď ja pozerám dvere? Ja som išiel skakať hore na to silo a on práve vybehol. Ja idem. Ja viem, čo idem. Slávo, ďakujem. Dnes brokovne sa vybehne had.
Zober si vypol von, ak chceš, token. Hraj na ďaleko. Nechcem, lebo to smokujú, neoplatí sa. Poď. Čo ti jebe? Bolo dobré. Do piči. To je pičus vyjebaný! Iba jeden tam bol. Budú traja vonku. Kúkaj had. Vonok. Skočil. Môže byť na maine. Môže, no. Laying down smoke. Máš secret? Myslím si, že zatiaľ nie. 4 2. Počujem, v dverách by mal byť. Pozor na had. Kúkaj si dvere. On ti kúka dvere, pozeraj ten had. Ticho, ja som to pozeral, či nie je zbraň. To si kde zaskapal, žolo? To si kde zaskapal, ty kokot? Ja som ti vral, že Mene. to pušujem s brokovnicou. Koko, ale na čo? A čo? Ale na čo? Lebo som... Ja odspadávam normálne. Ja som ho skoro mal, iba 14 v jednom som mu dal, vieš, brokovnicou. To je dobrá. 14 v jednom Chlapci, náhrudník. Ticho a učte sa gameplay. Dobre? Máš akáčko na zemi rest. Kto Daj. je tu prvý? Kto je tu go? Daj mi ten kalách. Ty krysa. Ja mám, lebo si nenapičoval minulú. Čo ti jebe, ty si taká loser, ty kokot, to je hrozné. Rez, upřímne, máš rád, že naši hokejisti dneska prohráli. Na streame som rád aj kokot. Mimo stream. Nie to demaj. Piči, aj stlačí tam skurvený. To je kokot. Token, ja bych si najebal. To čo spraví? Počúvaj, token, čo ty držíš, ty kokot? Si jeblý? To sa nedá s tebou hrať. Nevyspytateľný normálne. Keď tu speedrunuje smrti do piči, tak musí niekto zobrať onu. Jeden jeho out. pozíciu, Main, nie? main. Main, out. To je... Čo držal? Povedz mi, čo on spravil. 2 main. To je hrozné. Chlap si token, aby si takú kmasol, ty kokot. Ale tak Ja by som niekde handom zdokne kokot. tam. Hečko hodíš jak retardovaný koko, že im rozjebeš ten smoke a normálne nás môžu zabiť cez neho. Ty držíš vonok aj im do mainu, zrazu si predo mnou v maine, ty idem a zabij ma do chrbata zvonku, počkaj, ty si Lebo doma Joel tam debil. zomrel, lebo on tam zomrel. Tak Áno, som ale tam vieš, ako išiel. som zomrel, ten kokot? Ešte tam je ďalší. A čupel tam s vypom, chápeš? Si otvoril dvere a čupel tam s Nevonok. vypom. Ja som ho spektátoval, ja som, chápeš, bol v piči. A idem na... Keď to je tvoj použiť, čo si ty držal, ty kokot. No ja som išiel na svoju Ide pozíciu mačko do mainu. teraz. Ty krysa skurvená. Rampa, počuje. Na klos. Ja som vystrel. Mám jedno. Nemá? Netrafím ho ani raz. Main. Vybel Unimo. Dobre, zase mi kokot. Nejdeme na nikde. Nejdeme na nikde, ty vole. Ja vás normálne zachytím. Buďte tam sami, nejdem ani na horné a ani von nejdem už. 75 5. Nemám vypo, tak idem von. Token, drž horné, vyjeb sa na ten main a tak tam budú skákať, bude to zasmokované, bude to horeť. Dobre, ja ti ma hovor... Nie, nebol si v maine? Si No, bol piča, som minulý, jebla? lebo tam Choď, Joel zomrel, tuto tak hore, som to je to išiel. najsilnejšia pozička v hre, choďte hore dvaja kľudne, držte to z hora. Ja tam nechcem ísť do piči. Choď chápeš? tam To na sa jedno zle kolo hrá. a máme 13-9 a je konec. Idem. Okej, dobre, idem tam. Dobre? Dobre. Pohoda. Čo ti jebe? Ja tak nechcem ísť, kokot. No sa mi tam zle hrá, tak tam nepôjdem asi, kurva, nie? To flash tam, čolo? Na mene. Throwing flashbang. Tu pocu jak slony vonka. Jeden single dory. Singular je single? mŕtvy. Main dead. Červená? Poď ma refragnúť. On dáme stále na tom mene, tak sa jebla. Čo mu jebe na tú hlavu? Na mene, hore? Nie, nenáš si letra. Vonka. Zhora niekto prišiel. Pekne.
Neverím, ty kokos. Čo ti jebe? Chápeš, Token počúval som a hneď sme vyhrali kolo. Čaute. Počkaj, že jednu šiame, či? Nie. Nedáme posledňáček?